tých veciach, pokiaľ nechcete, aby vám policajt prehľadávačky alebo podobné záležitosti. A potrebujete vedieť, kde vlastne na tom vy ste v tomto našom úžasnom a krásnom právnom štáte a aké sú vaše práva, ktorými disponujete. Takže, dámy a páni, obrovský potlesk. Saša z Free Pepo aj Tomáš. Veľký potlesk. Tak. Ahoj, kamarát. Ahoj, kamarát. Ahojte, moje meno je Sašo, som jedným zo zakladateľov združenia Free Pepo. Venujeme sa všeličomu možnému, hlavne otázkam okolo drog, zákonov, prevencie, harm reduction, informovanie ľudí o tom. A ja pociťujem taký mierny odpor voči Tomášovi, totižto on je proti mojej prírodzenosti, on je seriózny, kultivovaný mladý muž, ja sa považujem za strašné hovado, ale ja to dneska skúsim. Ja si k tebe sadnem. A prišli sme sa porozprávať o veľa veciach a to svetlo, to sa nedá inak. Nevadí. A prvú vec, čo sa chceme porozprávať, než ostatní odídete, tak povieme to najdôležitejšie. Ako minimalizovať riziká, ak sa vám stane náhodou, že máte pri sebe gram vídu alebo nejaké hríby a stane sa vám tá nepríjemná vec, že nás v našom úžasnom štáte zastaví polícia a chce vás kontrolovať. Aj to pozrieme, že čo sme si písali? No, nemyslím si. No, tak Tomáš, prosím ťa, na začiatku povedzme to najhlavnejšie. Ako sa má zachovať? A aby ste chápali, prečo Tomáša nechám rozprávať, to som nepovedal, to dôležité. On je nielenže seriózny, on je aj študovaný. A je to odborník na trestné činy pod vplyvom návykových látok. Je to tak? Tak. A začal sa venovať právu práve kvôli marihuane, ale nie, že si zahulil a že povedal si, právo, to je super. A Tomášovi zavreli kamaráta, ešte keď sa na Gimply rozhodoval, čo pôjde študovať, a to bol jeden z dôvodov. Tak presne. Dobre som to povedal, som úplne úžasný, že som úžasný. Si. Ďakujem, však za to. Tak Tomáš, povedzte 3 veci, ktoré sú úplne najdôležitejšie, čo má človek urobiť, ak ho náhodou zastavia policajti, má niečo pri sebe a my tu nikoho nenavádzame na to, aby porušoval zákony, my len vysvetľujeme ľuďom, ako minimalizovať riziká pri tom, že jednoducho život je taký, že ľudia občas pri sebe niečo majú. Čo sú tie 3 body dôležité, Tomáš? Tak neviem, či sú to zrovna 3 body, ale v podstate sa jedná o to, ako sme nazvali aj túto prednášku alebo diskusiu, že neznalosť práva neospravedlňuje. Tak ako neznalosť neospravedlňuje, že prechovávate látky, ktoré sú regulované, tak vaša neznalosť, že tie látky sú zákonom zakázané, vás to neospravedlňuje, že ja som nevedel. A takisto máte aj isté práva, nielen povinnosti. Tomáš, 3 body. Nevypovedať je základ. Vy máte právo nevypovedať. Ďalším právom je žiadať obhajcu. A v podstate máte... už Európsky súd pre ľudské práva pozná... Nie. 3 body, poďme... Ale dostanem sa. Dobre, pozná, a to je aj v našom trestnom práve, zákaz sebaobviňovania. A tým pádom, že vy nemáte aktívne prispieť svojmu obvineniu. Čo to znamená? Že nemám vydať dobrovoľné veci, napríklad? Orgán, ktorý činný v trestnom konaní, keď ide vykonať takýto úkon, on musí mať dôvodné podozrenie. Dôvodné podozrenie, ako som to už viackrát aj spomínal a písal o tom články, dôvodným podozrením na to, aby vás niekto prehľadal, napríklad nie je to, že niekto má dredy, tak automaticky musí pri sebe prechovávať napríklad marihuanu. Ale my vieme, že slovenská polícia ignoruje tieto práva na súkromie? Chodí prehľadávať chlapcov? Ono nemôžu. Ale robia to. Bežne sa deje, má to taký názov, že preventívno-bezpečnostná prehliadka. Z prezídia policajného zboru som dostal odpoveď, že takéto oni nerobia a toto neexistuje. V skutočnosti zákon takéto nepozná. Keď takéto niečo vykonajú, jedná sa o neoprávnený služobný zákrok. Takže to mnohí určite poznáte. Preventívno-bezpečnostná prehliadka, ja ho prehľadať môžem. To sú slová mnohých službu konajúcich, ktorí sa strašne nudia. A ako Tomáš teraz vysvetlil, v podstate je to vymyslený úkon. Áno, ono je to nezákonný služobný zákrok,
kde nemajú oni ten podklad, na základe ktorého konajú. Dôvodným podozrením napríklad môže byť, že vaša jazda sa nezdá policajtovi, keď idete na aute, idete krížom. Zastaví vás, dá vám fúkať, to bol oprávnený služobný zákrok na preverenie toho, že či teda ste pod vplyvom alebo nie ste. Ale len keď idete po ulici a zastaví vás, že sa mu zdáte podozrivý, nemôže spraviť to, že povie vám vylož váčky. Hej. Ústavný súd to vyhodnotil ako nadprácu? Najvyšší súd takéto riešil. Najvyšší súd aj konštatuje, že bezdôvodne polícia nesmie zastavovať peších ani motorové vozidlá. Čiže nejaký dôvod tam musí byť za tým účelom tej kontroly. Tomáš vám porozprával krásnu teóriu, ale my všetci vieme, že polícia to robí a ľudia sa v tom momente dostávajú do veľmi nepríjemnej situácie a mnohí nevedia, ako majú konať. Áno, v tej našej úžasnej reči... A ani by im nepomohlo dožadovať sa svojich práv, ešte ich viac naserú? V podstate to je už na konkrétnom postupe daného policajta, ale v podstate v tej našej právnickej reči, keď takto nezákonne je zaistený dôkaz, hovoríme tomu plod z otráveného stromu. To znamená, že takto zabezpečený dôkaz nemôže slúžiť ako podklad k trestnému konaniu. Lenže ďalšie je, že bežný človek tieto naše formulky neovláda. No a že je to komplikovanejšie a komplikovanejšie, právo na prehliadku, neprávo, bezpečnostná. Je to tak komplikované, že existuje len tie 3 základné pravidlá, ja ich znova zopakujem. Ak vás zastavia, neoplatí sa vám s policajtami naťahovať, dohadovať, oni sami nepoznajú zákon. Najlepší postup, ako minimalizovať rizika, je nasledovný. Nechajte policajtov robiť, čo chcú. Nedoťahujte sa s nimi, nech sa páči policajt, konaj svoju povinnosť, tomu povedzte. Nič nerozprávajte a ak vám niečo prehľadajú a niečo nájdu, nič tomu nepovedzte. Neviem. Nevydávajte dobrovoľne, vydanie dobrovoľne je najväčší problém, nerobte to, vy to nemusíte robiť, ani vám to nezhorší situáciu ako takú. Ak vám tvrdia, že vydaj to dobrovoľne, budeš mať menší problém, je to nezmysel. Ten problém určí prokurátor, nie vyšetrovateľ. Problém v tomto zvykne byť práve ten, že policajti nie vždy dodržia ten základný postup, ktorý majú a majú poučovaciu povinnosť. To je to, ako vidíme v amerických filmoch, že mali by začať, máte právo nevypovedať v prípade, keď si nemôžete dovoliť, máte právo na obhajcu, bla bla bla. Čiže ten policajt vás má poučiť. Musíme dokončiť tie 3 body, dáme ich. Toto chápeš, ten človek, keď je v tom momente s tými tam je stres, len 3 jednoduché pravidlá, tie sa ľahšie dodržujú. Nevydávajte dobrovoľne, nevypovedajte bez právnika a nechajte policajtov robiť si, čo chcú. Oni to väčšinou poserú, ale vy nesmiete rozprávať žiadnu výpoveď bez právnika, aj keď vám tvrdia, že nepotrebujete, nerobte to. Zákony sú tak zložité, že vy si ani neuvedomujete, že poviete, kúpil som si od kamaráta a v momente máte paragraf. No to už je potom môže byť obchodovanie s drogami. Čiže 172. Ich nezaujíma, že vy ste to kúpil. To už je obchodovanie s drogami. To už je 10 rokov, hociak. 3 až 10. 3 až 10. Čiže je to tak komplikované, že to je najdôležitejšie. Prídu, povedzte, pán policajt, konajte svoju povinnosť, nechajte ich robiť, čo chcú, nevypovedajte bez právnika a nevydávajte dobrovoľne. Tieto 3 veci, keď dodržíte, tak namiesto 15 rokov môžete skončiť s podmienkou. Keď oni nedodržia procesný postup, lebo veľa ľudí sa zlákne, áno, mám u seba niečo, zobrali mi to, to je ako keď niekto niekoho zavraždí, proste oni majú páchateľa, majú telo, hej, oni majú páchateľa, majú zaistenú látku. Lenže ten proces, akým došlo k zaisteniu, či vás správne poučili, či vy ste prispeli k svojmu obvineniu, čo je zakázané, aby sám ten páchateľ alebo ten podozrivý prispel k svojmu obvineniu, či vám umožnili vypovedať až s obhajcom a dodržali tieto pravidlá. To sú procesné zásady, ktoré keď sú porušené, tak darmo vám zaistia aj kamión. Aj kilo. Na procesných chybách môže celý prípad padnúť a šikovný advokát vie, čo tam má hľadať. Preto musíte byť ticho, aby celý príbeh, ako sa to stalo, rozpovedal advokát, lebo advokát vie, ako to správne podať. Áno, on je od toho, že vie sa v tom hýbať a vie, ako tie úkony vykonať a čo spochybniť, že čo nebolo dodržané. A ďalšou vecou je úplne bežné na Slovensku, keď niekoho chcú zničiť, nájdú ho 5 gramov, obehnú všetkých jeho kamarátov, stiahnu si ich na vyšetrovačku a nútia ich vypovedať. Vaším základným právom, keďže ste od kámoša kupovali, je nevypovedať z dôvodu poškodenia seba samého.
Keď aj do prípadu, že takéto sa stane, lebo máme sociálne siete a polícia samozrejme, že sleduje aj sociálne siete, keď majú toho páchateľa, že či náhodou nedochádzalo, lustrujú telefóny, či nedochádzalo k nejakému predaju alebo niečomu podobnému. A keď ste predvolaní ako svedok, vy môžete odmietnúť vypovedať z dôvodu, že by ste si privodili trestné stíhanie samým sebe alebo blízkej osobe. Lebo ak ste si od neho brali hulo, tak vás môžu obviniť z obchodovania s právom. Nemusíte to zdôvodňovať, prečo to odmietate. Ale to je ten dôvod. Vy ho viete? Áno, že jednoducho môžem si spôsobiť trestné stíhanie, odmietam vypovedať, dovidenia, nech to zapíšu, podpíše sa zápisnica, dovidenia. Prezumpcia neviny tu máme, hej, právo nevypovedať, to sme dali, právo na obhajobu, to je ten princíp bez právnika, fakt nepovedzte ani slovo, aj keď vám vysvetľujú, ale to iba povieš, nie, nehovorte, určite nie, nemusíte ísť vypovedať. A toto bola pre nás tá najdôležitejšia vec, čo my chceme vždycky ľuďom odovzdať. Áno, ako aj doktor Okruhlica, uznávaný psychiatr a adiktológ povedal, obvykle jednorázová dávka je právny konštrukt. Vymysleli sme si ho my právnici, aby sme si zjednodušili robotu. Hajsli! Že? Ale už Ľudské práva nedovolujú niekoho navádzať na užívanie drog, preto sa to nedá vyskúmať. Jednoducho nedá. Existuje nejaká krajina, kde existuje pojem obvyklá jednorazová dávka a dávajú za to ľudí do basy? V rámci Európskej únie vyspelé krajiny majú tabuľky, kde majú určené množstvá, ako napríklad v Českej republike. Do 10 gramov marihuany je to vlastne priestupok, až potom je to trestný čin, keď nad 10 gramov sa prechováva. Čiže nie, takýto unikát máme len my. A poviem vám ďalšiu absurdnosť. Ďalšie stovky ľudí sedia vo väzení na základe ceny. Na základe ceny, ktorú súd vymeriava z tabuľky, pod ktorou je napísané: táto tabuľka neslúži na súdne účely a je len informatívna. To len v debilákove môžu súdiť na základe takýchto faktov. Je to tak? Tak v samej podstate áno. Keby sa to dostalo pred Európsky súd, ich vysmejú, to neexistuje niečo také. Tak ono, v prvom rade sa tam nedodržuje taký ten základný princíp toho... Má to metodológiu? No, ono tam, ten biznis princíp sa nedodržuje, ponúka dopyt, hej, keď ja kupujem vo veľkom, tak nebudem platiť stále rovnakú jednotkovú cenu, ale budem platiť menej. Podstatné je to, že je informatívna a z toho sa nedá predsa informatívne odvodiť trest na 15 rokov. Áno, ale v prípade, že dajme tomu, že v Bratislavskom kraji majú oni štatistiku, že za 10 eur ide gram marihuany, zaistia 200 gramov, oni to vynásobia 10 a máme z toho hodnotu, že 2000 eur by na to mohol zarobiť. Nikto neskúma, že či reálne bol ten predaj alebo nie, ono je to už do tej skutkovej podstaty, že to je O tomto je v podstate zbytočné sa baviť už len preto, že tam je, táto tabuľka neslúži na súdne účely. Tým pádom vlastne tá debata o nej je úplne irelevantná. To je informatívna tabuľka, akože nešliapte na kvety. Je to vlastne interný predpis, ktorý oni používajú. To je a môže sa od toho odvíjať trest človeka? Je to normálne? Tak zrovna štandardné to nie je. A to som sa ťa pýtal včera. Musí mať právo logiku a brutálne štrukturovanie? Samozrejme, že musí mať právo logiku. Má na Slovensku? Nie. Nie vo všetkom. Ale my máme takú tradíciu príjmania nelogických predpisov. Isto veľmi dobre viete, napríklad máme zákaz predaja maloobchodného cez sviatok. Fľaša ostala vzadu. A toto je príklad absurdného zákona, zatvorené obchody cez sviatok. Krčma otvorená môže byť. Do krčmy prídete, pivo si dať môžete. Chcete si kúpiť cigarety, tie vám už by nemali predať, lebo to je maloobchodný predaj. Takže toto je jeden z takých nelogických zákonov a takto stávame legislatívu. Pamätáme si, že donedávna CBD bolo zakázané. Malo to logiku? Nemalo to žiadnu logiku, ale žiaľ, takto sa tu príjmajú zákony, kedy veda a výskum sa ignorujú a v podstate oni si podľa svojich pocitov. Keď sme sa dostali k CBD a máme takú zaujímavosť na Slovensku, ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky vychádza z predpisov OSN, ktoré sú už zapadané prachom a roky rokúce už ich nikto nedodržuje, len Slovensko, lebo máme preložené len tie prvé. No ono to taký dojem budí, ono to celkom tak nie je. A už buď ticho. Problém je v tom, že napríklad u nás nepoznáme skutkovú podstatu trestného činu pestovania rastlín rodu My kanabis. nemáme ani definíciu drogy, to si mi hovoril. Ani definíciu drogy výslovne v trestnom zákone nemáme, ale my nemáme ani skutkovú podstatu pestovania.
U nás sa nepestuje, u nás vás neodsúdia za pestovanie, odsúdia vás za zadováženie. Lenže zadováženie je aj darovanie návykovej látky, alebo Aj nájdenie na Slovensku. alebo nájdenie, to je tiež zadováženie. U nás Sa konštatoval ústavný súd, či najvyšší? Najvyšší. Najvyšší. Nech sú úžasní. Ale Najvyšší súd odkazoval na dohovor OSN zo 61., ktorý pojem pestovanie pozná. Ale náš trestný zákon pojem pestovanie nepozná. Kto poznáte dôležité rozdiely medzi pestovaním a výrobou? Zdvihnite ruku. Vidím tam. Bohuž pozná, Cibula pozná, tak my vám to povieme. Keď pestujete, chytíte semienko, hodíte do zeme, to rastie, nevzniká nič nebezpečné vo vašom okolí, proste to vyrastie, zoberete to. Výroba drog už vyžaduje chemické reakcie, nejakú tú procesovú chemickú výbavu, vznikajú nebezpečné plyny, môžu vzniknúť nebezpečné látky, môžu vzniknúť látky, ktoré nemali vzniknúť a dostanú sa medzi ľudí. Môže dojsť k úniku plynov, ktoré sú zdraviu nebezpečné v paneláku alebo v obytnej zóne, môže dojsť k výbuchu varní a môže zabiť viacerých ľudí. Preto moderné krajiny jasne definujú nebezpečnosť pestovania a výroby radikálne odlišné. To sú 10-ročné rozdiely v trestoch. Áno, u nás je Na Slovensku nie. 3 až 10 je základ. Či niekto varí a snaží sa hrať na farmaceuta, a či niekto Ty poznáš pestuje. niekoho? Dáš mi číslo? Potom, hovor. A v podstate ono sa nerozlišuje pri tej sadzbe, stále je to 3 až 10. A trestné právo a vlastne tie skutkové podstaty tých trestných činov majú vychádzať z toho nebezpečenstva, toho daného konania, alebo ako môže ohroziť spoločnosť alebo jednotlivca. Tá rastúca rastlina nikoho neuhrízne, ani nikoho nezabije, ale taká varňa, stačí jedna iskra, môže to buchnúť jednoducho. A ďaleko nebezpečnejšia látka sa tým vytvorí, ktorá môže mať fatálne následky. A kto máte pocit, že už sme povedali dosť veľa absurdít zo slovenského súdnictva a trestného práva? Prosím, zdvihnite ruku, nech vieme, že či... Už dvaja, traja, málo, tak my budeme pridávať postupne. A máte tu niekto nejaké koláče alebo maslo? Že vy nemáte. To by ste nám mohli doniesť, totižto s koláčmi a maslom je to zaujímavé, tam vás neodsúdia tak, jak za sušinu, pretože nedokážu určiť obvykle jednorázovú dávku. Takže všetky odpady, ktoré chcete spracovať, navarte, zvarte do mastí a masla, aby ste sa mohli natierať a tým pádom znižujete svoju trestnoprávnu zodpovednosť. Dobre hovorím? A nemôžeme navádzať na páchanie trestného Ja činu. hovorím, nech sa mastia. Ďakujeme. Ale inak veľmi dobrá pripomienka, ono sa to posudzuje pri marihuane nad 2% THC. Čiže v samej podstate ono, keď aj máte náhodou záhradku a niečo tam rastie, kým to nepresiahne 2% THC, tak ono to dovtedy nenaplní tú skutkovú podstatu zadováženia, teda keďže pestovanie nepoznáme. Nad 2% THC sa berie, však poznáme asi prípad Miloša. Chcete vtip o 2%? Stihnite ruku, kto chce vtip o 2%. Tak si predstavte, že na súd doniesol profesor Okruhlica medzinárodnú štúdiu, ktorá bola veľkým boomom v adiktológii, pretože tak komplexná štúdia ku dnešnému dnu nevznikla. Bola prezentovaná na medzinárodnom sympóziu adiktológov, bola uverejnená vo všetkých renomovaných vedeckých a medicínskych časopisoch. Donesli ho na ten súd a sudca sa pýta pána Okruhlicu: a platí táto štúdia aj na Slovensku? Okruhlica skoro odpadol a hovorí: pane, to sú prírodné vedy, to platí v najbližšom vesmíre. Nesmejte sa. A mali by ste sa. Naši sudcovia si myslia, že vedecké fakty platia len v Holandsku, v Maďarsku, v Rusku, v Poľsku, ale na Slovensku za hranicou už neplatia. A máme takú teóriu, že keď tú štúdiu si kúpite vytlačenú v zahraničí a prejdete cez hranice, tak vám zostanú biele listy a môžete tak behať a robiť kúzlo podľa našich sudcov. Takže zatlieskajte prosím našim vzdelaným sudcom. Niekto aspoň, dajte potlesk, dajte pasívne až tu. Nie, zase ale nemôžeme sklznúť do roviny, že všetci sú takí. Sú tam stále ozaj čestní Je tam a kopu super spravodliví. sudcov v Bratislave a málo ktorý sudca niekoho za 5 gramov zavre. Krajský súd Bratislava jeden čas začal raziť takú teóriu a ono to bolo aj, to rozhodnutie sa chvíľu aj aplikovalo, že stanovili pevne, že obvykle jednorázová dávka pri marihuane bude 0,5 gramu. Neriešili vôbec nejaké
drobné, ale stanovili, že pol gramu dajú obvykle jednorazovú dávku a snažili sa takouto tou sudcovskou tvorbou práva akoby trošku to tak zmierniť. Čiže bolo také, myslím 2 roky na to najvyšší súd povedal, že nie, tak toto nebude a obvykle jednorázová dávka bude aj akýkoľvek zbytok na spodku sáčku, ktorý znalec vyhodnotí, že dokáže ovplyvniť psychiku. No aspoň vidíte, prečo ho nosím so sebou, on je hovacký nudný, ale vždycky ma uvedie na pravú mieru. Áno, nie všetci sudcovia sú idioti, ale mnohí áno. Taktiež ani nie všetci prokurátori, ani policajti, je medzi nimi veľa ľudí, ktorí si tú prácu robia zodpovedne, ale sú aj takí, ktorí si neuvedomujú, akou mocou disponujú a že rozhodujú o osudoch a životoch ľudí. Amen. Amen. Modlíme sa. Maslo koláče, zákon o mamných látkach a psychotropných látkach. Čo si tým chcel povedať? Prečo to tu máš? Že to je strašná blbosť. No, ďakujeme za pozornosť, dovidenia. Napríklad nedávno vyšiel článok v denníku N o hexahydrokanabinole HHC. Možno niektorí ste si to v tých automatoch aj kúpili a vyskúšali. Čoskoro to má byť zakázané. A kým sa toho dožijeme, prebehne veľmi dlhá doba. Ako náhle príde niečo nové, môže to byť aj nebezpečné, má to formu zákona. V Čechách používajú nariadenie vlády, v Rakúsku vyhlášku. Čo tým chcem povedať? Zákon, kým sa príjme prvé čítanie, druhé čítanie, tretie čítanie, podpis prezidentkou. Celé Slovensko dofetované. Áno, nebezpečná látka je dovtedy legálna. Ale keď je to vyhláška, spadá to pod zdravotníctvo, dajú jednu vyhlášku, zverejní sa, v momente je to už regulované. Nariadením vlády, prinesú materiál na vládu, vydajú to ako nariadenie vlády, hotovo, oveľa rýchlejšie vieme regulovať nebezpečné a nové syntetické veci. Čím nechcem povedať úplne, že hexahydrokanabinol je syntetika, lebo je to polosyntetické. Je to riziková, nie nebezpečná. Ale je to riziková, má to psychoaktívne účinky, čo je potvrdené. Psychoaktívne len väčší problém napríklad ešte stále južné Slovensko, tam Rimavská Sobota, Lučenec, stále z Maďarska sa vozia tieto spicy, herbály a kadečo možné, čo je čisté syntetické kanabinoidy. Áno, a spôsobujú ťažké psychózy. Lenže zakáže sa jeden vzorec a do pár týždňov je nový vzorec, ktorý je už legálny. Čiže drogová politika je v podstate verklík, ktorý opakuje, iba debil sa snaží rovnakým postupom dosiahnuť iný výsledok. Hej? A v podstate som povedal zásadnú vec, ľudia. 60 rokov je vo svete vojna proti drogám. Za 60 rokov sa výroba a užívanie 400 znásobilo, aj viac. To tam ten náraz bol enormný. Tak samozrejme, ale čo sa týka našich túto postkomunistických krajín, tak tu ten boom začal až v 90. rokoch, keď sa hranice otvorili. Ale jednoducho nepomáha represívna zložka v tomto. Keď som bol v Albánsku diskutovať so zástupcami Ministerstva spravodlivosti, Albánci tiež vnímajú tento problém a teraz sa im podarilo presadiť zákon, že v podstate legalizovali pestovanie na medicínske účely. Sú obrovský krok vpred a pýtali sa ma, že či na Slovensku ako krajine EÚ funguje v podstate restauratívna justícia. Tak som sa začal smiať, za čo som sa im musel ospravedlniť. Čo je to restauratívna justícia? Restauratívna justícia je trest, ktorý nie je spojený s trestom odňatia slobody. Čiže dáme verejnoprospešné práce, dáme peňažný trest, dáme, ja neviem, zákaz činnosti je jeden z takých a nebudeme to riešiť tým, že u nás sa veľmi obľúbuje dať podmienku. Hej? Sú akademici, ktorí tvrdia, že podmienka je alternatívny trest. Podľa môjho názoru to alternatívny trest nie je, lebo jedno pochybenie a človek je už v base. No to je horšie niekedy než tá basa, lebo ten človek v podmienke sa pomaly bojí ísť von. Áno, lebo existujú aj medializované prípady, kedy osoba bola odsúdená, dostala podmienečný trest, dopustila sa dopravného priestupku, ale nesúviselo to vôbec s tým podmienečným trestom, bolo to úplne iné konanie. A na základe toho, že mal priestupok dopravný, tak sudca mu premenil podmienečný trest na trest odňatia slobody a išiel do basy, lebo že nevedie riadny život. Takže môže to sklznúť do takýchto absurdít, preto podmienečný trest nepovažujem za alternatívny trest. A hlavne napríklad máme teraz veľa opitých vodičov. To je predmet môjho výskumu, trestné činy spáchané pod vplyvom návykovej látky a riešime to tak, že zoberieme vodiča, dáme podmienku.
recidíva, čiže opakovanie tohto skutku je veľmi vysoká a ten človek, jeho neodradí sadnúť opitý za volant znova, tak oveľa efektívnejšie sa javí napríklad public shaming, dať im verejnoprospešné práce a rozmyslia si, že či teda budú mať tú hanbu v tom okolí a rozmyslia si, že či teda takú blbosť ešte spravia, alebo tým ohrozujú ľudský život. Nie, takto majú podmienku zákaz činnosti, nikto to nerieši. Tak sme si zateoretizovali, že prečo je to všetko na houby a chcete počuť dôvody, prečo sa vlastne za drogy nemá trestať? Zdvihnete ruku niekto, že kto to chce počuť, že prečo by sa nemalo trestať za drogy? Je to ľudskoprávna otázka. Tomáš, skús to a prosím ťa, nehovor, kým si sa medzi tým stretol, komu si to hovoril, daj len ten efekt podstat. My tu máme taký fenomén, že nepriamo kriminalizujeme užívateľov návykových látok. Nepriamou kriminalizáciou sa rozumie to, že tomu užívaniu predchádza prechovávanie. A tým pádom dochádza k tej kriminalizácii. Trestný zákon, kde je toto zadefinované, hovorí, že to sú trestné činy proti životu a zdraviu. Ten, kto to prechováva a užíva, komu najviac škodí a ubližuje? V prvom rade sám sebe. A my toho na to človeka... máte ľudské právo si so svojím životom naložiť ako chcete. Môžete si ho aj pokaziť. Je to vaše základné ľudské právo. Preto za ňo nemôžete, za svoju činnosť, že užívate látky, nemáte byť kriminalizovaní. Je to na houby, môže to byť rizikové, môžete si spôsobiť problémy, ale za to nesmiete byť trestaní. A ono už keď sú tie problémy, tak taká analógia, alkoholikov tiež neposielame do výkonu trestu. Ani gamblerov tam neposielame, jasné, keď už alkoholikov. Áno, a keď už kradnú alebo dopúšťajú sa inej trestnej činnosti, to je iné. Ale za to, že užívajú niečo a nezvládajú to. A nikto ich neposiela na výkon trestu odňatia slobody. Pričom za prechovávanie akejkoľvek inej látky môžu skončiť tí ľudia vo väzení, miesto toho, aby im bola poskytnutá resocializácia, odborná medicínska pomoc a podobné veci. Na Slovensku také, že znižovanie rizik, teda harm reduction, neexistuje. Harm reduction. My keď sme začali robiť Free Pepo, my sme sa venovali jedinej veci. Nášho kamaráta chcú zavrieť na 15 až 25 rokov a zobrať mu majetok za to, že pestoval trávu. My sme si na začiatku mysleli, že našou úlohou je vysvetliť ľuďom, že nech vám nešlape na tých hlavy, veď to je len tráva, že to hulím od 20 rokov intenzívne a nič mi není, len som trošku mimo. A to sme si mysleli, že ideme vysvetľovať ľuďom, ale my sme narazili na to, že my tu máme nefunkčný súdny systém, nefunkčné trestné právo postavené na dojmoch, pojmoch, vymyslených. Zistili sme, že polícii vyhovuje takýmto spôsobom si vytvárať obzvlášť závažných zločincov. Je to veľmi jednoduchý spôsob. Okradajú mňa, okradajú nás všetkých, ničia ľuďom životy. Pretože ak zavrú chlapa, ktorý mal 5 gramov pri sebe, to je bežný prípad, 5, 2 gramy, doma dvojročné decko, úver, firma, žena zostane doma sama. Oni zničili rodinu, zničili toho chlapa, vyjde z basy, viete, jak sa dneska rýchlo svet mení, on za 5 rokov nebude vedieť sa zorientovať v tom, jaký je štandard pohybu v sociálnej spoločnosti, bude mať stigmu, nebude si vedieť nájsť prácu. To sú všetko veci, ktoré spôsobuje zatváranie ľudí do basy a kriminalizovanie ľudí za drogy. A za 1/5 nákladov by sme mali krajšie Slovensko, chránenejšie deti a menej problémov. V samej podstate áno, ale ono to netreba vnímať len z toho pohľadu, že riešime drogovú politiku. Celá Nie, aby sa to nebolo v tom svetle vnímané, že toto sa dá riešiť len pri týchto trestných činoch, čo by v nejakej menšej miere prechovávania trestné nemalo byť. V Čechách je dekriminalizácia napríklad. Krásny príklad je neprimeranosť trestov, napríklad aj výživné. Neplatí ten jeden z rodičov výživné, neplatí ho viac ako 3 mesiace. Väčšinou teda zvyknú dávať podmienku, ale sú prípady, kedy dajú trest odňatia slobody a ide do väzenia. Má sa hľadiť v prvom rade na záujem dieťaťa. A čo mu ten rodič v base potom poskytne? Dostane tam nejakú robotu vo väzení, kde mu budú platiť 200 eur a on predtým mal nejakú robotu, kde mal nejakých 800 000 eur v čistom a vedel to splácať a
nebol odrezaný z toho sveta, ale takto je vo väzení, ledva zarobí tam 200 eur a tomu dieťaťu tie peniaze aj tak chýbať budú a ten prvoradý záujem dieťaťa je potom kde. Čiže takto my zbytočne kriminalizujeme skutky, ktoré by sme mohli úplne inak a racionálnejšie riešiť. Máme predsa aj náramky na domáce väzenie. Od 2017. prvé roky sa vôbec nevyužívali, lebo nevedeli, ako ich majú dávať tým odsúdeným. A potom zistili, že ich musia aj robiť nejakú servis a na to už neboli peniaze. No tam ono sa to tiež amortizovalo ako všetko a musela tam byť údržba. V našom podcaste a na konci sa bavíme tak o tej tráve a že o množstvách a tak. A ja hovorím, že ale však nemôžete tu stále buzerovať pacientov. A ona mi hovorí, aj pacientov, ale to je iné. A ja hovorím, to není iné. To všetci tí, čo si pestujú, sú pacienti. Lebo každý človek v podstate buď iba experimentuje a za chvíľku s tým prestane, ale komu to sedí a vydrží s tým celý život, je to pre ňoho nápomocná vec v živote. Na bolesti, na stresy. A všade je lekárska marihuana. Slovensko muselo nedávno vrátiť 2 milióny eur, ktoré sme dostali na školenie lekárov. Od 2016. Európska únia žiadala všetky krajiny, nech zaúčajú a robia prednášky pre lekárov o tom, ako a komu a na čo predpisovať lekárskú marihuanu. Slovensko neurobilo v tomto smere absolútne nič. Nejakú chvíľu aj dvakrát si sadla nejaká komisia, ktorá sa už tvárila, že ide zaviesť lekárskú marihuanu. Dokonca nám Česká republika slúbila expertov, ktorí nám s tým pomôžu implementovať to, majú s tým skúsenosti. A viete, jak to dopadlo? Kto vie, nech zdvihne ruku. No tak, áno, ale rozpustili už tú komisiu. Takže ani toto nie sú schopní a tu sa nebavíme o nejakej zložitej téme. Tu všetky okolité krajiny, Maďarsko, Poľsko, Česko, Nemecko, Rakúsko, všetci už majú liečebnú marihuanu bežne zavedenú vo svojich osnovách lekárskych, len Slovensko jediné je 100 rokov za opicami. Máte niekto nejakú teóriu, prečo to tak je? Ja mám, sme jebnutí. Nejaká iná teória? Súhlasíte. Máš inú teóriu, Tomáš? Mám, ako teraz ale budem citovať zo Zomri. Dekriminalizácia marihuany je útok na úspešný slovenský alkoholizmus. Takže tam je jeden z tých problémov a Sašo to dobre povedal. Pred zákonom nikoho nezaujíma a pred tým súdom, prokurátorom, že či vy ste pacient a liečite sa tým. Vy ste páchateľ trestného činu. My lekárskú marihuanu nemáme. Máme jeden registrovaný liek, ktorý sa však nepredpisuje a nikomu ani nebol predpísaný. A urobili to len preto, aby mohli zalepiť oči Európskej komisie, veď my máme. A toto robia dookola furt. A keď sa aj o tých množstvách bavíme, ako sme sa aj bavili, veľká novela trestného zákona chcela zaviesť nepatrné množstvo, čo mali byť 2 gramy marihuany. V Českej republike pacient, ktorému lekár indikuje lekárskú marihuanu, dostane predpísané až 30 gramov mesačne, z čoho mu 90% uhradí zdravotná poisťovňa. Čiže v Čechách na indikované ochorenia pacient môže dostať až 30 gramov mesačne a tu sa hráme s nepatrným množstvom 2 gramy. Takému pacientovi to možno vystačí na deň alebo na 2 a keď si z toho chce nejaké iné produkty, lebo jedinú možnosť ten pacient má, že buď ide mimo zákona, alebo ide do Českej republiky, prípadne do iných krajín. Čiže tu lekárskú marihuanu nemáme a Boh vie, kedy ju budeme mať. Ja mám takú konšpiračnú teóriu. Tomáš má štatistiky o tom, sú veľmi predpisované antidepresíva, analgetika, anxiolitika. Anxiolitika. A to v Čechách tak nie je a je to práve vďaka tomu, že na bolesť, na nejaké dlhotrvajúce úzkosti dokážu tým ľuďom už predpisovať lekárskú marihuanu. Prečo je lepšia lekárska marihuana ako lieky? Jedným z dôvodov je environmentálna otázka. Na výrobu liekov potrebujeme obrovské množstva vody, ktorá je znehodnotená. Sú to fabriky, ktoré fungujú na výrobe chemikálií a jednoducho to všetko zaťažuje strašne životné prostredie. Jedna tabletka, bežná, hociaká, je zhruba 10 litrov spotrebovanej vody pri procese výroby. Pri kytke tých 10 litrov zoberete z tej záhrady, zavesíte na povale a bolo vyrobené CO2. Preto je tak úžasný liek marihuana, lebo dokáže veľmi široké spektrum chorôb riešiť
aj žalúdočných, aj psychických? Áno, toto je jeden z tých faktorov. Spomenul by som trošku iný ten faktor, ako už si sa naučil nové slovo anxiolitika. Anxiolitika. Však ja som vedel. Akože Možno vám to nič nehovorí, ale keď vám to poviem takto, že Neurol, Xanax, Lexaurin, tak to sú anxiolitika a podľa štúdií sú nebezpečnejšie ako marihuana. A ešte nehovoriac o tom, že z dlhodobého užívania tam dochádza k strate krátkodobej pamäte, ktorá sa veľmi ťažko obnovuje. Čo marihuana takéto fatálne následky nemá. Marihuana, ak aj má nejaký negatívny následok na človeka, tie veci, ktoré sa stanú, sú zvratné. Pokiaľ viem, tak ešte nebol prípad, že by sa nedalo napraviť tá škoda, ak niekomu spustilo úzkosť a paranoju. Podstatne jednoduchšie sa to dá ako pri takýchto liekoch. U alkoholu sú mnohé poškodenia nezvratné, pečeň, hlava. Hej, je to tak, žalúdok? Ne, ty máš rozprávať, Kriste, sa platím ťa. Áno. A na druhej strane ešte dosť alarmujúce aj to podľa štatistík, ktoré si na NCZ viete dohľadať, že tieto lieky, konkrétne Neurol, bol pred 2 rokmi medzi top 10 najčastejšie predpisovanými liekmi. Na Neurole závislosť? Samozrejme. Áno? Iba 6 týždňov by sa mal brať, potom by sa mal vysadiť. Áno, samozrejme, na týchto všetkých zepamoch, to sú benzodiazepíny, vzniká závislosť. A to je legálne a je to, ten trend je rastúci, hej? Áno. Koľko? 7 miliónov balení? Cez 1 milión balení to bol, ale to bola len značka Neurol, ešte je tam Xanax, Frontin a ďalšie iné značky, pod ktorými sa to dá dostať. Čiže môžeme rátať, že z každej melón. Áno, no zase až tak vysoké číslo nie. Proste je to medzi top 10 predpisovanými liekmi. Čo je najnebezpečnejšia droga, čo ničí celú spoločnosť? No alkohol samozrejme. Nepite alkohol, nefetujte, najlepšie je byť čistý. A keď už sa vám nedarí, fetujte rozumne. To je základ. To tak? Tak áno, ako aj Palo Šťastný hovorí, najlepšie by bolo, keby žiadne návykové látky neexistovali, lenže žiaľ sú a my sa s nimi musíme naučiť žiť a nemôžeme ísť cestou represie a vyčleňovať nejakú hranicu, že táto látka je zlá, túto nemôžeš, za to pôjdeš do väzenia a táto látka je dobrá a túto môžeš. Buď nemôžeš všetko, alebo to zregulujeme tak, že keď ľudia vpadnú do tej závislosti, tak miesto väzenia im poskytneme tú lekárskú pomoc, resocializáciu a postavíme ich na nohy a nie pošleme ich do ešte horšieho prostredia, ktorým je výkon trestu odňatia slobody. Tak takto to máme na Slovensku. Ja vás môžem poinformovať ešte o tom, ako to prebieha na slovenských súdoch. Príde doktor Okruhlica svedčiť v jednom prípade, sudca povie, že je nedôveryhodný a vyhodí ho. Prídeme do druhého prípadu, tam sudca povie, že je dôveryhodný a príjme to isté svedectvo. V Trnave povedia, že štúdia je nezmysel a oni sa tým nebudú riadiť. Prídete do Bratislavy a Bratislava vám povie, štúdia je štúdia a príjmame jej závery. Príde tam chlapík na súd a povie, ja som nadrvil všetko na kopu aj so semenami, ale semená som neoddelil a takto v rukách som ich rozdrvil na prach 0,2 mm. Na to príde svedčiť človek, odborník na skúmanie marihuany a vysvetlí, že to je nemožné, že urobili tú expertízu zle a sudca povie, expert potvrdil, že expertíza bola urobená dobre a takto to normálne na súdoch funguje, ľudia, úplne žiadny problém. A keď chcete mať svojich svedkov, ktorí vám dosvedčia, že ste človek, ktorý vedie, ako sa to povie, aký život to vedeš? Riadny. Riadny, ešte aj iný výraz, ne? To proste riadny život a keď máte takých svedkov a chcete ich predviesť na súd, sudca vám povie, že nie. On ich tam nezavolá. Bez problémov naše súdy prikrývajú zle urobené expertízy a prikrývajú aj dokonca prekrúca. Sudca dokáže urobiť takú vec, že prepíše v spise výpoveď svedka tak, aby lepšie vyzerala vo vzťahu k tomu, čo on chce argumentovať. S takýmito veciami sa bežne stretávame na súdoch a keďže Tomás s tým má viac skúseností, iba mi povedz, deje sa toto na súdoch? Ja by som to povedal trošku inak. Ty to hovoríš tak moc rázne a pesimisticky. Však jasne sú to Rázne a pesimisticky, nie všetci sú takí. Áno, Tomáško, máš pravdu, amen. Ďalšia vec je, že on sa nemôže odchýliť od ustálenej rozhodovacej praxe.
Čiže on, keby sa príliš odchýlil, Nie, ja som sa pýtal na to, sudca má právo vyhodnotiť dôkazy podľa svojho svedomia a môže to urobiť hociak. ale má rozhodovať v tom, akej medze mu dáva zákon. Keď mu zákon dáva 3 až 10, on sa v tom musí No dobre, rozhodovať. tak v tých prípadoch, ktoré riešime my, Weiser, Šipoš, je tam sudca jeden aj druhý príliš proaktívny a nevhodné. To je už iné, to je už, Je to extrém. to je už iné. Keď on pociťuje, že už je zaujatý osobne do toho prípadu, mal by predsedovi súdu napísať, že pociťuje zaujatosť a mal by sa vylúčiť od Prečo by bol zaujatý? Cíti sa urazený, alebo čo? Ťažko povedať, to je jeho osobný pocit, že proste tam už to asi nedáva a berie to moc osobne a nevie, lebo súd by mal nestranne, nezávisle a kadejak takýmito spôsobmi rozhodnúť, a aby o tom neboli pochybnosti. Vodičáky a THC. Ako isto väčšina z vás vie, telo miluje THC a miluje ho tak strašne, že si ho dokáže ukladať aj mesiac, že sú aj mesiac. No minimálne týždeň. Minimálne týždeň, Približne. aj mesiac. A to je preto, lebo telo miluje THC, miluje CBD, miluje THA, THC, všetky tie látky telo miluje a tak si ich ukladá do tukov. Kokain nemiluje, i keď má to svoje čaro. A alkohol nemiluje, heroín nemiluje, pervitín nemiluje, pretože všetky tieto látky sa vám metabolizujú do 24 hodín a už vám nenájdu stopové prvky v krvi. To znamená, po party sa vyspíte, najete a všetko ste čistí, môžete ísť šoférovať. U THC je to komplikovanejšie a preto v Čechách dali výskumať toto laboratóriam a vytvorili tabuľku, aké množstvo THC v krvi je ešte psychoaktívne a aké nie. Na Slovensku je nulová tolerancia, tento výskum není akceptovaný, pritom v Čechách to robilo 7 či 4 laboratória. 7 psychiatrických ambulancií a výskumných inštitútov. A viete, prečo to robili v Čechách? Pretože súdu v Čechách sa nezdalo, že či ho musia odsúdiť, tak povedali súdenému, počúvajte ma, ja neviem, či vás mám odsúdiť, ja si musím dať urobiť expertízu. A tým sa zmenila súdna prax v Čechách, lebo sudca sa mu tam niečo nezdalo. Naši sudcovia sú so všetkým úplne v pohode. Neviem, na čom idú, ale tá tabuľka ich absolútne nezaujíma. Nezaujímajú ich ľudské osudy, nezaujíma ich nič. Zákon, drogy, bum, trest, do riti, zavrieť, zničiť. A takto to funguje na Slovensku 13 rokov. Zase si to tak rázne povedal, ale... Na to toho má. Ale áno, je to tak. U nás v podstate ohrozenie pod vplyvom návykovej látky je trestné. Vlastne trestný čin je vtedy, keď šoferujete a fúknete viac ako 1 promile. Vtedy vám berú vodičák a väčšinou skončíte s podmienkou. Pri akejkoľvek inej návykovej látke tam nie je žiadna tolerancia, nie je nič. Jednoducho pozitívny test, rovno sa berie vodičák a dáva sa väčšinou podmienka. Pričom v tele môžu ostať len tie zbytkové látky, ktoré už nevplyvajú a nie ste pod vplyvom, ktorý sa označuje, že stav vylúčujúci spôsobilosť viesť motorové vozidlo alebo vykonávať prácu nejaké. A v Českej republike tým, že mali v tom trošku bordel, tak Lebo tam sa už huli vo veľkom. Najvyšší súd povedal, že teda zadal túto problematiku psychiatrickým ústavom, ktoré lekári potvrdili a zhodli sa, že 10 nanogramov na mililiter krvi THC, že keď tá hranica sa prekročí, tak áno, človek je pod vplyvom, do tej hranice pod vplyvom nie je. Štúdie z Britskej Kolumbie a z Washingtonskej univerzity hovoria, že približne po užití marihuany po 4-5 hodinách táto hladina klesne pod tých 10 nanogramov mililiter, čiže keď niekto užije marihuanu, vyspí sa, ráno už je v poriadku, ale pozitívny test bude mať. Lenže u nás sa to posudzuje, že prídete o vodičák a dostanete ešte aj podmienku ako bonus k tomu. Úplne úžasné. Máte niekto nejakú otázku? Ľudia, ja za vami zbehnem dole. Poviete ju mikrofónu. Vy ste... Aha, kto? Aha, nie, to sa tam... No, raz, dva a ešte dám. A my sme združenie Free Pepo, Tomáš je odborník na právo, aktuálne teda už vieme pomáhať aj ľuďom ohľadne týchto právnych vecí. Pýtal som sa ho, ako to vieme s tými vodičákmi vyriešiť, lebo však to je nezmysel, hej, aby takto, lebo v Trenčíne si napríklad urobili hod na čarodejnice a systematicky odchytávajú ľudí, dávajú im lízať a takto im berú vodičáky, potom ich berú na krv, tam je to množstvo pod
10 mg na liter, ale aj tak im zoberú vodičáky. Hromadná žaloba podať nejde. Budeme robiť výzvu možno čoskoro ľudí, ktorí takto prišli o vodičák, aby nám poslali sken tých hodnôt. Ono, každý individuálne by si to mal riešiť Áno, a požiadať o vrátenie vodičského preukazu a predložiť stanovisko Najvyššieho súdu, lenže pochybujem, že správny orgán, ktorý v tomto má konať, že by akceptoval takéto niečo, lebo je to z Českej Keby tých podaní republiky. bolo veľa, začali by chodiť. No, možno potom následne, keby sa to súdne napadne, ale to je hudba budúcnosti. A prečo my sme takto zamrznutí, je jedna tiež zaujímavá súvislosť. V Čechách si ponechali, ako sa to volá ten ústav? Inštitút pre kriminológiu a sociálnu prevenciu. A tento ústav skúma spoločnosť a javí kriminálne spoločnosti, ich výskyt a v podstate škodlivosť. hodnotí to správanie sa ľudí a robí analýzy a podieľa sa na tvorbe trestnej politiky. U nás tvorba A trestnej na politiky Slovensku sídli kde tento inštitút? bol 2 roky tu v Bratislave, kým bol profesor Ivor dekanom paneurópskej na fakulte práva. 2 roky mu to fungovalo, zobrali mu peniaze na to a zrušili to. Čiže my takéto nič nemáme. A nemáš ty z toho pocit, že systematicky im je uprdele, čo sa tu deje? Tým ľuďom? Tak my sa tu rozhodujeme na základe náboženských presvedčení, svojich emócií a rôznych nelogických postupov miesto vedy a výskumu. Ale to máme tak zaužívané. Však aj ja teba nenávidím, lebo si Maďar. Vidíš, ale pekne hovorím po slovensky. Teda snažím sa. Či to není AI už, vieš? Áno. Áno. A ľudia, ak vás zaujalo to, čo tu rozprávame, Bobek tu rozdával letáky, nechceli ste si ich zobrať. Na tých letákoch, ako povedal pán sudca Floriš, je napísané, ako pestovať marihuanu. Nie, na tých letákoch je napísané, akým spôsobom Slovenská republika porušuje ľudské práva, akým spôsobom porušuje európske trestné dohovory, akým spôsobom porušuje základnú filozofiu práva, kde je dôležitý pojem predvídateľnosti. To znamená, vy musíte vedieť, aký trest vás čaká. Na Slovensku za 2 gramy podmienka a aj 10 rokov. Jak vám to nakombinujú? Dokážu to, sú kúzelníci. Tak samozrejme, keď je tam aj predaj alebo kúpa. Alebo si podal podobné. kamarátom a oni to vyhodnotia ako obzvlášť závažné konanie na viacerých osobách. Bol aj prípad v Nitre pár rokov dozadu, kedy... Aj Kristiána tak odsúdili? To neviem, či to je rovnaký ten istý prípad. Podával kamošom. No, áno, je to isté. Potom v parku partia mladíkov si podávala jedného jointa, išli sedieť za šírenie toxikománie. A ak budete niekedy huliť s cudzími ľuďmi a nezdajú sa vám, položte joint niekde na obrubník a nech si ho on zobere. To už nešírite toxikomániu, to bolo jeho rozhodnutie. Kdežto keď ho podávate, sú schopní vás z toho na Slovensku obviniť. To je dosť dôležitý fakt. Zase by si nemal... To je... Neznalosť práva neospravedlňuje. Tak oni to študujú 8 rokov aj s nadstavbami a my, čo sme s tým živote neprišli do styku, to máme vedieť. Není to chujovina? Náš systém je veľmi komplikovaný a nie je zameraný v prospech tých ľudí a stále budú rôzne kľúčky a takéto... Paragraf je preto taký, aký je, lebo dá sa s ním krútiť a potom vznikajú aj rôzne podvody ako výhodné úvery od nebankoviek a podobné veci, lebo tie zákony nie sú pre ľudí tvorené. Tvorila ich Mečiarovská mafia a to dneska to tu tak vyzerá, lebo ten trestný zákon novelu nemal poriadnu. V otázke drogových trestných činov mal trestný zákon len 2 novely od 2005. To je asi všetko, budeme aj končiť, máme posledných 6 minút, tak vám ešte poviem, choďte na www.freepepo, dozviete sa tam o viacerých príbehoch ľudí, ktorí neboli nikdy trestaní, ľudia, ktorí majú viac ako 55 rokov, v živote neboli trestaní, pestovali si a zavreli ich na 8 rokov do väzenia. A nájdete tam adresy na konopných väzňov, inak máme tu aj pohľadnice aj s vypísanými adresami, kto máte záujem, tak môžem po ne zbehnúť potom a môžeme si ich tu rozdať. Povedzte mi, keď tu skončíme. A tie adresy nájdete aj na webe a môžete im písať. A zákony zmeníme asi zadlho, chvíľku to ešte potrvá, aby si ľudia uvedomili, že to je naozaj ľudskoprávny problém, nie drogový problém. Verím tomu, že rôzne populistické hnutia a rôzni takíto Unterwassermani by som ich nazval,
nebudú tlačiť na vystúpenie z únie, lebo z nás sa tu stane zemlanka a únia chystá rôzne opatrenia v týchto veciach, ako aj jednotnú smernicu ohľadom marihuany, kde by sa mali stanoviť minimálne tie legislatívne rámce, ktoré každá krajina bude musieť, či chce, či nechce akceptovať. No a na www.freepepo nájdete tie adresy tým ľuďom. Pomôžeme im zmenou zákona až za dlhý čas, ale my im vieme hneď teraz, zajtra, pozajtra, každý druhý deň, kdokoľvek, kedy ho napadne, napísať pohľadnicu tomu chalanovi, kámo, sedíš za ganču, si obec systému, drž sa. Oni ich tam presviečajú, že sú naozaj obzvlášť závažní zločinci, sedia tam s ľuďmi, ktorí znásilňovali, zabíjali a týrali a s takýmito ľuďmi ich väčšinou držia vo väzbe a vo väzení, ale tým, že im pošlete list, pošlete im kus ľudskosti, pošlete im taký pocit, že nie sú v tom sami a sú veľmi radi, ak im napíšete aj spätnú adresu, lebo oni sa tam nudia, môžu vám odpísať a je to ten najlepší prejav ľudskosti a najpriamejšia forma pomoci huličovi. A keď si budeme pomáhať, bude krajšie Slovensko a bude krajší celý svet. Jediný, kto ostane škaredý, bude ja. Ďakujeme, to bol Tomáš Zábrienský, Judr. Áno. Judr Tomáš Zábrienský, veľký potlesk. Ďakujem. To som bol ja, Alexander Račkovič, a veľmi vám pekne ďakujem, že ste tu zostali. Ak máte akékoľvek otázky, tak vám ich rád zodpoviem. Tam vzadu stoja tiež otcovia spoluzakladatelia Bobek a Cibula. Cibula je môj šofér a mentálna podpora a je to ten, čo ma trpí. A je tam Bobek a Bobek je ten, kto mi stráža ego, keď mi moc narastie hrebienok. Veľmi dôležití ľudia a toto je ten, čo ma drží v medziach zákona a v rozumnosti. Ďakujeme, ahojte. Ďakujeme.